Ahojte všetci, moje meno je Samu, pôsobím v spoločnosti EY na pozícii junior konzultant, takisto ako vy som študoval na UMB. Môj príbeh EY sa začal približne pred rokom, kedy som nastúpil na oddelenie business consultingu do týmu, ktorý si zoberá energetikou. Mňa tieto témy veľmi naplňajú, ale aj napriek tomu ponúka naša spoločnosť veľké množstvo iných služieb, kde by sa prípadne absolventi mohli uplatniť, či už sa jedná o dane, audit alebo prípadne iné transakčné poradenstvo. Hlavným plusom tejto spoločnosti je veľmi mladý kolektív, čo častokrát otvára veľmi dynamickú a priateľskú atmosféru. Okrem rannej kávy a pozdravu s kolegami, mojou prvou činnosťou, ktorú robím hneď z rána, je kontrola kalendára, keďže počas celého dňa nás čakajú rôzne koly so zahraničnými alebo slovenskými klientmi a ďalej moja práca spočíva s prípravou podkladov pre rôzne potreby nášho projektu. Škola mi nepochybne poskytla základ na to, aby som sa mohol stať súčasťou spoločnosti ako je EY. Ahoj, toto bola mimochodom Klaudy, ktorá je takisto z UMB.